sedí západniar, staroslovák a východniar v kúpečku a chvália sa, že kto je lepší zlodej. A západniar vraví, zasnite na 15 sekúnd, uvidíte, zasnú na 15 sekúnd, rozsvieti, bum, nikto nemá topánky. Dobre, staroslovák na 10 sekúnd, 10, zasnú, zasvietia, nikto nemá hodinky, doklady, mobil, nič. A východniar vraví, zasnite na sekundu, na sekundu, na sekundu, cik, cak, máme všetko. Tam príde vlak vedúci. Chlapi, vystupovať! Niekto ukradol koľadnice. Vidím vás. Lebo sú z kovu, vieš, a sú zácne.